Ahojte, tu Katka. Vítam vás na mojom YouTube kanáli. Budem tu sledovať a komentovať najmä politiku, tak sa môžete pridať. Ahojte priatelia. Ja teraz úplne otvorene Dimeši má pravdu. Má absolútnu pravdu. Prečítala som si jeho status a tu už naozaj nie je čas na kompromisy a nejaké nezáväzné formulácie a mala by to byť výstraha pre všetkých, ktorí si ešte stále myslia, že Brusel sa k nám niekedy postaví férovo. Lebo nepostaví. A my tu už nemáme priestor veriť ďalším prázdnym rečiam. O čo ide? Únia pripravuje už 18. balík sankcií. 18. A čo v ňom je? Kompletný zákaz dovozu ruskej ropy, plynu a jadrového paliva. Akože fakt? Vážne si niekto myslí, že Slovensko to prežije, keď nám kompletne odstavia všetky strategické suroviny? No nie, neprežije. A Fico to veľmi dobre vie a aj to povedal, že by nás to dostalo do krízovej situácie. Lenže namiesto toho, aby jasne buchol po stole a povedal vetujem, tak zasa hrá hru. Iba ak nám Brusel dá riešenie. Aké riešenie? Veď oni už raz riešenie ponúkli. V marci sme sa tu tešili z tej trápnej vety, že Európska rada vyzýva na intenzívne rokovania o tranzite plynu. No a kde sme? Nič sa nevyrokovalo, plyn ide do hája a Brusel už v júni tlačí na úplný zákaz. Tak to teda tlieskam, ako nám to krásne Ursula aj Šefčovič vybavili. Takže ak si niekto myslí, že nám teraz Ursula prinesie zázračný balíček s náhradou za ruský plyn, ropu a jadrové palivo, tak sa prebuďte. Ona nás už raz oklamala a oklame nás znova a ak sa teraz tomu nepostavíme rázne, tak to bude len naša vina. Preto Dimeši robí správne, že na to upozorňuje. On nežiada nič extrémne, len chce, aby premiér povedal jedno jasné veto. Bez hviezdičiek, bez podmienok, bez výmeny. Len normálne nahlas vysloviť: toto je pre Slovensko samovražda a ja to nepodporím. Lebo ak to teraz Fico podmiení nejakou falošnou ponukou z Bruselu, tak o pár mesiacov tu budeme sedieť pri sviečkach, pri studenej večeri a budeme čítať ďalšie prázdne vyhlásenia o solidarite a Lénová sa bude zase chechtať, ako s nami krásne s prepáčením vydrbkala. A áno, Slovensko bude v krízovej situácii, ako hovorí Fico. Lenže tá kríza nebude z neba. Bude to dôsledok toho, že si nedokážeme dupnúť. Že sa stále niekoho bojíme a práve preto má Dimeši môj rešpekt, pretože to hovorí nahlas, jasne, bez diplomatickej omáčky. On nehovorí verme Bruselu, on hovorí pamätáme si, ako nás už raz oklamali a nedovolíme, aby sa to zopakovalo. Takže, pán premiér, teraz máte v rukách osud tejto krajiny. Buď dáte tvrdé veto a zachránite Slovensko, alebo sa zasa budeme klamať, že nejaké riešenie príde. Ale nepríde. Ursula nepomôže. Brusel nepomôže. Pomôžme si len my sami, a to tak, že nebudeme poslušní žiaci, ale suverénny štát. Ak sa vám video páčilo, tak budem rada za každý odber a like. Verím, že vytvoríme silnú komunitu odvážnych ľudí so zdravým rozumom.